Á, dobrý deň. Po úvodnom tréningu tuto s chlapcami v známom slovenskom športe, ktorý ale nemôžem špecifikovať kvôli našim manželkám. Síce aj tak im každý povieme niečo iné, ale dobre. Sme tu opäť z naša kuchárska relácia. Po našej prvej časti, ktorú si po niektorí pamätáme iba matne, že? Sme si museli všetci seriózne bez srandy vstúpiť do svedomia. A pristúpiť k vážnym bezpečnostným pravidlám. Pre tých, čo ma nepoznáte, alebo si ma nepamätáte, volám sa Giuseppe Penne a som kuchár pod Čapica. Aby sme predišli nebezpečným telefonátom od našich manželiek, priateliek, no a tak podobne, museli sme s chlapcami stanoviť nekompromisné pravidlá. A to vypnúť všetké telefóny. Ako pri každom správnom natáčaní. Varenie môže byť veľmi nebezpečné povolanie. Ako sme sa tu už mohli mnohí presvedčiť. A všetci mi to určite dosvedčia. Ako sa tu na nich tak pozerám. Miňo, Peťo, Martin. No ty tam kývaš, aj tak ťa nevidím, ty si ďaleko. A áno, Ďura nájdeme, určite. Ukáže sa ten, kto tancuje s kraskami z reťazca, ten je chránený vyššou mocou. Jakú sanitku? My ju máme na zavolanie. Ten ich teraz zachraňuje tých, čo netancujú. Keďže sme Ďura zatiaľ nenašli a on je jediný, čo najmenej tancuje s kraskami z reťazca, tak nemáme ingrediencie. Boli sme nútení použiť to, čo ponúka produkčná chladnička. A keďže tam máme veci my, poviem vám, to bol zaujímavý pohľad. Moja mamka by ma určite pochválila, aké sme tu všetké rodinné typy. Z polovyžratej tresky, to si ešte zistím, kto mi zožral, a jedného jogurtu a niečo bieleho v miske. Pleťová maska, určite. Sa zhodneme, že z tohoto sa nič uvariť nedá. Takže je to jasné. Ďuro je jednoducho nepostradateľným členom tohto týmu. Áno, jediný tu je ešte s vodičakom a peniazmi. Takže dneska sa nerozlúčime nejakým perfektným receptom, ale múdrosťou, ktorú tu niekto našiel
Jesť chlieb bez nadeje znamená pomaly umierať s medom. Takže s touto neuveriteľnou múdrosťou sa na vás teším na budúce a do skorého videnia. Pozdravuje Giuseppe Pene.